Čaute, čaute. Dnes sa pozrieme do Egypta, priamo do srdca, do Gízy. Egyptské pyramídy sú stavby starovekej egyptskej pohrebnej architektúry. Väčšinou boli postavené ako hrobky starovekých vládcov a ich rodinných príslušníkov, najmä počas obdobia Starej a Strednej ríše. Na území dnešného Egypta je lokalizovaných okolo 100 pyramíd, presný počet nie je známy a uvádzané čísla sa menia. Najznámejšími egyptskými pyramídami sú 3 na pohrebisku pri dnešnom káhirskom predmestí Gíza. 2 z nich sa radia medzi najväčšie stavby, aké kedy človek postavil. Cheopsova veľká pyramída v Gíze je najväčšou egyptskou pyramídou, jediným zo 7 antických divov sveta, ktorý prežil do dnešných dní. Súčasné káhirské predmestie je lokalitou okrem iných objektov aj najväčších egyptských pyramíd, veľkej pyramídy faraóna Cheopsa, stredne veľkej Menkaureovej pyramídy, niekoľkých pyramíd kráľovien a veľkej sfingy. Pri vrchole Rachefovej pyramídy sa zachoval originálny leštený vápencový obklad. Pyramída sa zdá byť vyššia ako susedná vďaka vyvýšenej polohe svojej základne. Pohrebisko bolo cieľom turistov už v staroveku a stalo sa ešte viac známym vďaka Antipatrovi zo Sidónu, ktorý ju zaradil medzi 7 divov sveta. Je jediným divom, ktorý sa dožil súčasnosti. Veľká sfinga je najznámejšia egyptská pamiatka. Nachádza sa v Gíze v blízkosti 3 známych pyramíd.
Výška od dláždenia pod prednými labami až k temenu hlavy dosahuje 20 metrov. Dĺžka sfingy je viac ako 73 metrov. Väčšina bádateľov je presvedčená, že ju do skaly dal vytesať Rachef. Ide však len o domienku, pretože žiaden text zo staršej ríše sa o sfinge nezmienuje a skutočnosť, že socha bola vytesaná do skaly, prakticky znemožňuje objektívne datovanie. Takisto sa väčšinou tvrdí, že rysy sfingy predstavujú Rachefovú tvár, ale aj toto tvrdenie je veľmi sporné. Ak vychádzame z predpokladu, že socha vznikla ako súčasť Giskej nekropoly, mala azda úlohu strážcu tejto nekropoly. Neskôršie ju pokladali za zobrazenie boha Hóra a v Novej ríši za ázijského boha Aurona. Okolo roku 1279 pred Kristom dal sochu ako posledný rozsiahlo prepracovať Ramzes II. Socha bola v minulosti po stáročia úplne alebo prevažne zaviata pieskom. Ďakujem za pozornosť a ako to už všetci dobre viete, pomôžte tomuto kanálu rásť. Kanál sa rozrastie, ak tieto videá ukážete svojim známym. Napíšete koment a dáte like, ja viem, že tých videí tu je pomenej. A preto si dajte aj zvonček, aby vám neušlo ďalšie video